Zdravím ťa, moje meno je Samuel Vilkovsky, alebo ak chceš tak Vilko a vítam ťa pri mojom ďalšom videu. Po analýze hry Roberta Lewandovského, kde sme si rozobrali jeho fantastické štatistiky, skvelý pohyb a strelecké schopnosti, si tentokrát rozoberieme typ hráča, ktorý má v anglickú a taliansku krajší názov, no skúsim to preložiť. Zatiahnutého tvorcu hry. V spomínaných svetových jazykoch Deep Lying Playmakera alebo taliansky registu. Čo si v dnešnom videu teda povieme? Začneme históriou. Ukážeme si prvých hráčov hrajúcich tento v úvodzovkách post a vysvetlíme si ich úlohy. Potom sa presunieme do futbalovej moderny a zameriame sa na hráča, ktorý je charakteristický pre rolu registu, a to Andrea Pirlo. A taktiež si rozobrieme jeho úlohy v AC pod Ancelotim. V poslednej časti videa si ukážeme Mareka Hamšíka, ukážeme si akými zmenami si prešiel v Neapole a ako začal novú sezónu práve pod vedením Ancelotiho. Ešte pred začiatkom tohto videa na mne nezabudni hodiť odber, vedľa zazvoň aj na zvonček, aby ti vždy, keď vydáme nové video, prišlo upozornenie. Let's go! Medzi prvých, a nie vôbec prvý hráč plniaci si túto úlohu, bol talianský futbalista Luisito Monti, ktorý v roku 1930 reprezentoval na Majstrovstvách sveta Argentínu, no v roku 1931 prestúpil do Juventusu a vďaka jeho talianským koreňom mohol reprezentovať na nasledujúcich Majstrovstvách sveta, čiže v roku 1934 Taliansko, ktoré viedol Vittorio Pozzo. Ten bol ako mladý chlapec, žijúci v Anglicku, veľkým obdivovateľom Manchester United, zvlášť ich stredovej trojice v systéme 2-3-5. Jeho najväčším vzorom bol Charlie Roberts, ktorý dokázal v strede poľa diktovať hru a rozdávať dlhé lopty na krídelných hráčov. Tento herný aspekt, ktorý tak poco obdivoval, preniesol aj do svojej manažerskej kariéry, keď práve z Luisa Montyho urobil hráča s podobnými úlohami, no nebola to dokonalá kopia Roberta, keďže Monty operoval hĺbšie v strede poľa, no nebol to ani stoper hrajúci vo formácii VM, ktorá začala v tomto období mimochodom hýbať svetom. Po vychádzal z klasickej 2-3-5, ako môžeme vidieť na grafike. Úlohou Montyho bolo jednak, ako v prípade Roberta diktovať tempo hry, rozdávať lopty, no taktiež brániť. Ideálne je si vziať zápas Talianska s Rakúskom zo semifinále majstrovstiev sveta 34, kde musel Monty strážiť nový taktický prvok Rakúšanov a to stiahnutého útočníka Matiasa Šindelára, mimochodom rodáka z českého Kozlova, najlepšieho futbalistu 20. storočia v Rakúsku, ktorého som už párkrát spomínal. Monty ho musel brániť, Šindelár bol veľmi nebezpečný, no taktiež musel zakladať útoky. Aby som to zhrnul, Montyho prácou bolo jednak brániť, a jednak z hĺbky poľa rozdávať lobty, Čiže ako som už hovoril, bavíme sa o zaťaženom tvorcovi hry. V prípade Montyho išlo nielen o tvorenie hry, ale taktiež o plnenie si defenzívnych povinností, čo si vyžadovalo komplexné herné vlastnosti. Históriou vás už ďalej zaťažovať nebudem, no ako úvod do problematiky celkom fajn a zaujímavé. Teraz k samotným tvorcom hry. Ako všetci vieme, každý klub musí disponovať tvorcom hry bez rozdielu na to, akú formáciu hrá, akým štýlom hrá, vždy musí byť v tíme minimálne jeden hráč, ktorý rozdáva lopty, tvorí šance prepája stred poľa s útokom. V súčasnosti táto úloha prípada väčšinou na ofenzívneho záložníka, desiatku, ktorá poskytuje finálne prihrávky a vytvára šance, čo je pre nás fotbal netradične obľúbená štatistika, pretože presnejšie definuje kvalitu desiatky ako asistencie, keďže hráč môže vytvoriť 500 šanci, ak útočník zlyha, máte 0 asistencií a často to potom schyta záložník, lebo neasistuje útočníkovi, čo je blbosť. Pre mňa je najlepším príkladom desiatky Ezil, nie že by to bol môj vysnený hráč, môj obľúbený hráč, to určite nie, ale asi všetci pochopia o koho ide. Súka, prečo by som nechcel Ezila, lebo nemáka, nedrie a nemá defenzívny prínos. Hru môže samozrejme tvoriť aj najofenzívnejší stredný záložník v stredovej trojici, ideálne vysvetlenie asi na Pogbovi v trojčlenej zálohe. Možnosťou je taktiež mať v týme hráča, ktorý sa síce pohybuje hlboko v strede, no je to práve on, kto tvorí hru. A tu sme pri spomínanej roli zatiahnutého tvorcu hry. Takýmito vysvetleniami sme sa dostali práve k tomu, čo sme chceli. Skôr zmiňovanému modernému Robertsovi alebo Mondimu. A zda nikto nevystihuje túto rolu lepšie ako Andrea Pirlo. Prečo používam slovo rola registu, zaťaženého tvorcu hry alebo Deep Blind Playmakera? V súvislosti s Pirlom budem hovoriť o registovi, no používam to slovo preto, že to nie je pozícia. Regista je hráč, rola, záložník tvoriaci z hĺbky poľa, čiže defenzívny záložník, nemusí. Všetko závisí od systému, akým hráme, no hlavnou úlohou registu musí byť predovšetkým tvoriť hru z hĺbky poľa. Čiže nie, registom nie je každý defenzívny záložník, ideme už do konkrétnych, špecifických úloh hráčov. Asi najlepšie to vysvetlím na trojici, Pirlo, Casemiro a Xabi Alonso. Casemiro predstavuje klasického búrača, hru tvorí predovšetkým Kroos Modričom. Potom tu máme príklad Xabiho Alonza, ten tvoril, Mal fantastickú prihrávku, no mal taktiež defenzívne povinnosti, no osobne by som ho taktiež označil za registu. No s väčšími defenzívnymi povinnosťami, respektíve schopnosťami, už veľmi slovičkujem, ale baví ma to. No a potom tu je Andrea Pirlo, ktorý nikdy nebol hráčom, ktorý vyhrával hlavičkové súboje, chodil do ostrých súbojov. Porovnajme si túto typologicky rozdielnú trojicu hráčov. Casemira zo sezóny 15-16 v La Ligue a Alonza s Pirlom zo sezóny 14-15 kedy hrávali v Bundeslige, respektíve Pirlo ešte v série A. Ako môžeme vidieť, potvrdilo sa to, čo som hovoril. Pirlo vytvoril spomedzi tejto trojice najviac šancí, viac ako Kšabi a viac ako Casemiro v sezóne 15-16, len pre doplnenie. V sezóne 16-17 vytvoril Casemiro takmer identický počet šancí a v minulé sezóne číslo zdvojnásobil, no neprekročil hranicu jednej vytvorenej šance na zápas. Naopak, Casemiro disponuje najvyššími číslami, čo sa defenzívnych štatistík týka vyhrané súboje, zachytené lopty v porovnaní s Alonzom a Pirlom nemá konkurenciu. Alonzo je niekde v strede, no a Pirlo naopak na chvoste. Čiže ak potrebujeme posíliť defenzívu, vyhrávať lopty, berieme Kasemira, ak potrebujeme pridať do hry aj aj, berieme Alonza a ak potrebujeme hlavne tvoriť, berieme Pirla. Trošku s nadsáckou, ale zhodnime sa, že sa zhodneme. Prejdime teraz k samotnému Pirlovi pod Ancelotim. Ten ho využíval práve ako registu. Ukážeme si finále Ligy majstrov s Liverpoolom, nie to, ktoré vyhral Liverpool, ale to menej slávne, kedy sa tešilo AC, teda to zo sezóny 2006-2007. V nej nastúpilo AC so svojou netradičnou formáciou 4-3-2-1 v takomto zložení. Ako môžeme vidieť, trojicu záložníkov Pirlo zo Ambrosini doplňovali ofenzívnejší Kaka so Seedorfom pred hrotovým útočníkom. V defenzívnej fáze vytváralo AC klasickú formáciu 4-4-2, Skaka a Inzagin v útoku, Gattuso sa sťahoval na pravú stranu, Zedor na ľavú, čo môžeme vidieť postupne na skrínoch. V ofenzívnej časti hry to bol známy Ancelottiho Vianočný stromček, rozostavenie 4-3-2-1. Stredová trojica Gattuso Pirlo Ambrosini bude pre nás najzaujímavejšia. Pirlo stále v žltom a Ambrosini s Gattusom v červenom krúžku. Ich úlohou bolo tvoriť akýsi cover za Pirla, kryli mu chrbát, alebo sa mu snažili vytvoriť priestor, aby mu dopriali čas rozohrať. To všetko môžeme vidieť na skrínoch. Z tejto trojice je jasne najkreatívnejším hráčom práve Pirlo, no určite nie je tak skvelým dozadu ako Ambrosini a Bulldog Gattuso, o ktorom je všeobecne zdáme, že ide o agresívneho, výbušného, tvrdého futbalistu, ktorý to často preháňal, no práve tieto prvky spojené s Ambrosiniho poctivosťou, defenzívnym prínosom, dotvárali stred poľa a robili ho vyváženým keďže obsahoval prvky tvrdosti, defenzívnej činnosti, taktickej vyspelosti, ale aj kreativity Pirla. Práve Pirlo tvoril akúsi spojku medzi obranou a vyššou ofenzívnou trojicou KK, Zedorf a Inzaghi. Po prípade hľadal krajných bekov, ktorí držali šírku ihriska a to všetko z hĺbky poľa, keď dostal loptu od obrany a vedel uplatniť svoju skvelú kopaciu techniku, cit a schopnosť diktovať tempo hry. To, ako AC trpelo, ak bol Pirlo vypojený z hry, asi najlepšie demonstruje nasagenie osobky v podobe Park Ji-sunga na tohto talianského záložníka z roku 2010, kedy neunávny Park nedal Pirlovi čas, priestor a Pirlo ostal absolútne vypojený z hry, čo malo za následok postup Manchester United v lige majstrov. O tom však inokedy. Ešte k samotnému Pirlovi. Pirlo nebol odjak živa registom. Svoju kariéru začínal ako trekvartista čiže ako desiatka, no všetko sa zmenilo, keď odišiel na hostovanie z Interu Milano do Breštie, kde z neho spravil manážer Carlo Macone tým, čím Pirlo bol počas celej futbalovej kariéry skvelým registom. Na trekvartistovi by nedostatok priestoru mohol zničiť jeho technické kvality, no ako zaťahnutý tvorca hry bol ešte vylepšený. Okomentovala prerobenie Pirla na registu tento manažér. Pirl na tejto pozícii v Breščí dominoval a po skončení hostovania prestúpil z Interu do konkurenčného ACčka. A zvyšok už vieme. História. A takýmto prehupnutím prichádzame aj k Marekovi Hamšíkovi, ktorého prerobenie nebolo až tak rýchle ako to pidlové a nebolo ani tak v mladom veku. Prišlo časom. Ako vieme, dlhé roky bol Marek Hamši klasickou desiatkou, ktorú istili dvaja záložníci. Pohyboval sa v blízkosti brány, dával góly, bol to proste klasický ofenzívny záložník. Pribúdajúcim vekom, príchodom Sariho, začal postupne padať hlbšie do stredu poľa a stal sa z neho klasický stredný záložník. Sice stále s ofenzívnymi povinnosťami, no musel pridať aj smerom dozadu, keďže Sari preferuje svoje 4-3-3. V minulej sezóne nastupoval Neapol v trojčlenej zálohe. Giorginio, pred ktorým sa pohybovala dvojica Alan s Hamšíkom. Do novej sezóny, ako iste viete, vkročil Neapol s novým manažérom, práve Ancelotim a takéž im odišiel dôležitý člen stredovej trojice Georgino. Už pred začiatkom sezóny bolo jasné, čo sa nikdy a nikde nepopieralo, aké plány má Anceloti s Hamšíkom. Chce z neho spraviť režistu a nahradí tak odchod Georgina. Pozrime sa práve na zápas s AC a pozíciu Hamšíka v ňom. Na skrínoch môžeme vidieť, akých priestoroch a ako ďaleko od brány súpera sa pohybuje slovenský záložník v modrom, zvlášť ak Neapol útočí. Prakticky skoro stále je najhlbšie v porovnaní so Želinským alebo Alanom v bielom. Už to nie je ten hamšík, ohrozujúci súperovho brankára, pohybujúci sa za útočníkom. Ak bude pokračovať v tejto roli, v prvých dvoch zápasoch tam nastúpil, v treťom nehral, Nemôžno očakávať ani veľký počet strelných gólov. Jedine, ak by mu boli dopriate štandardné situácie. Na ďalšej sérii screenov môžeme vidieť, že pri bránení je celá stredová línia kompaktná, hrajúca prakticky na jednej úrovni. Čiže Hamštík bráni podobne ako pod Sarim, o nič viac, o nič menej. Jeho úloha je však rozdielna a ešte odlišnejšia v porovnaní s obdobím pred Sarim. Tretia séria screenov naopak ukazuje, ako sa Hamštík snaží tvoriť hru z hĺbky poľa, a hľadať ofenzívnych hráčov svojimi prihrávkami presne tak, ako to robil pred pár minútkami Pirlo. Pravdou však ostáva, že za 133 odohraných minút vytvoril Marek zatiaľ len jednu šancu pre svojich spoluhráčov. Do hry však priniesol potrebnú stabilitu, keď až 88% prihrávok bolo úspešných, byť pár percent vyššie, bolo by to ešte lepšie. Sám som zvedavý, či bude Marek aj nadalej nastupovať ako regista, ako sa s novými úlohami zžije, ako sa mu bude dariť, alebo či jeho miesto prevezme Diavara, a Marek sa presunie zas o level vyššie. Otázka pre vás. Mal by Marek nastupovať na poste režistu? alebo by sa mal posunúť o level, po prípade až o dva levely vyššie, teda na desiatku? Píšte do komentárov. Opäť si dáme hlasovačku o ďalšie video, takže Ačko, Jimmy Hogan, najväčší futbolový revolucionár, alebo bečko. parkovanie autobusu antifutbalom, zabudnite. Píšte, hlasujte, lajkujte, zdieľajte. Moje meno je Samuel Vilko Vilkovský a vidíme sa pri ďalšom videu. Наздар.